že sa nám darí už 6. ročník udržiavať tento test v chode a neustále rastieme. A dokonca s podporou aj pána podpredsedu Peregrinieho sa nám podarilo zrealizovať minulý rok ako istý darček Slovenskej republiky počas nášho predsedníctva. Darček bol v tom zmysle, že sme pomohli kompletne anglickú verziu pre európske prostredie, aj z malej krajiny, ale plne digitálnej môže niečo slušné zísť. Ako už bolo spomínané, je to 6. ročník, v rámci ktorého sa už celkovo zapojilo vyše 120 tisíc účastníkov. Veríme, že tento rok sa nám podarí získať ďalšie 10 tisíce. Tento test nie je vôbec ľahký, pretože ak sa pozrieme na výsledky z minulého ročníka, tak vyzerá to, ako keby sme boli priemerní. V skutočnosti tu ide skutočne o veľmi komplexný systém otázok, ktoré zahrňali 5, teraz budú dokonca zahrňať 6 oblastí. A nie je ľahké ten test zvládnuť, povedzme pri zhruba hodinovom, 3/4-hodinovom až hodinovom nasadení. Doporučujeme to skutočne každému, pretože to nie je len tak ľahké, ako postnúť fotku na sociálnu sieť alebo napísať nejaký komentár a poslať nejaké lajky alebo dislajky. Tie zručnosti nie sú zlé, ale mohli by sa ešte významne zlepšiť, najmä v tých oblastiach, ako je určitá miera abstrakcie. Máme za to, že mladí ľudia sa trošku tak nejak schovávajú do nejakej tej ulity a vedia ako keby kombinovať dve, tri možno oblasti alebo úlohy, ale niektoré z tých úloh, ktoré sú v teste, vyžadujú zapojenie aj šiestich úkonov. To znamená, že musím postupovať z miesta A do B, odtiaľ si premyslieť iný postup a tak ďalej. Takže nie je to len také jednoduché, že odškrtávam áno, nie. To rozhodne ani jedna otázka nie je takto ľahko postavená. Je tam väčšinou viacero možností odpovedí, prípadne kombinácií odpovedí. Takže treba sa aj logicky zamyslieť nad tým, keď sa natknem pre nejakú odpoveď, že či to teda je určite dobré alebo nie. Zistili sme, že sú dosť veľké medzery otázky ponímania bezpečnosti na internete a pohybu na internete a otvárania stránok a downloadovania alebo naťahovania nejakých obsahov. Takže tam je relatívne veľká medzera a to nás trápi, pretože bezpečnosť je aj v prípade dát a pohybu na internete veľmi dôležitá. A takisto novinka sú kolaboratívne dokumenty, to sú tie dokumenty, kde môžu viacerí pristupovať a ako keby naraz z viacerých miest opravovať, upravovať a doplňať nejaký dokument, kde vidíme obrovskú perspektívu práve takejto dislokovanej spolupráce, že ti ľudia nemusia sedieť v jednej kancelárii, ale môžu pristupovať k danému dokumentu, čiže to prezentácia alebo tabuľka z viacerých strán, prípadne aj z domu, a tým zvyšovať jeho kvalitu a sledovať, čo ostatní robia. Tu nám máme tiež ešte isté medzery. Čo sa týka praktických tém, test spúšťame práve dnes. Stalo sa už dobrou tradíciou, že v deň, keď máme tlačovú konferenciu, tak aj fyzicky tento test spúšťame, takže už teraz sa dá robiť. Takže aj každý z vás už v tejto chvíli môže spustiť svoje testovanie. Ten test pobeží do konca júna v takej verzii, že sa nebudú dať získať odpovede. To znamená, bude to ako keby ostré testovanie, ktoré chceme skutočne využiť a naozaj na analýzu, čo žiaci vedia, ale aj všetci ostatní. A tých otázok je veľmi veľa, aj tých kombinácií veľmi veľa, takže ani nedoporučujeme nadšencom, aby sa nejak dali dokopy a jeden od druhého odpisovali. Nakoniec samozrejme je to pre každého istá výzva, ako som na tom, a nepomáha mi to, že kolektívne sme na tom celkom dobre, ale ja sám si stojím v jedne. Ten test je pripravený tak, že sa dá bez problémov použiť na vyučovacej hodine ako určité otestovanie digitálnych zručností. Priamo by sme chceli navrhnúť, aby to učiteľa informatiky alebo aj matematiky využili na nejaké také komplexné otestovanie pred koncom školského roka, aby zistili, ako na tom žiaci v skutočnosti sú. A potom od 1. júla cez celé leto až do septembra bude tento test k dispozícii v tzv. Voľnej verzii. Jednak cez aplikácie mobilné, takže ideme s dobou a máme mobilné verzie, alebo budeme mať mobilné verzie ako každý rok. V rámci toho mobilného testovania každý môže aj získať po tom, ako zrealizuje test, odpovede správne. To znamená, že môže si porovnať, či to, čo považoval za správne, je naozaj správne. A veľmi dôležitým faktorom testu je, že je aj kde sa obrátiť o pomoc. To znamená, keď dopadnem nejako, ako vidíme väčšinou priemerne, tak mám tam hneď linky a informácie, kde by som v akých kurzoch, ako napríklad digitálna garáž, sa mohol zlepšiť, čo považujeme tiež za veľmi dôležité.